Veľmi pekne, pretože budeme rozprávať aj o tom, ako ušetriť peniaze. Dnes máme Deň Zeme, tak možno aj trošku, ako sa dá eliminovať dopad vášho jazdenia aj na tú matičku Zem. A viacerí hovoria, že LPG pohon by mohol byť to alternatívou. Nie je to úplne, že 100% ekologické, nie je to proste niečo, čo sa z ničoho nič objaví. Je to predsa len zemný plyn, ale trošku zdravší alebo čistejší, ako povedzme, že benzín alebo nafta. S pánmi z Probugasu sa dnes rozprávame, konkrétne Marian Smik a Maroš Beťák, ktorí sú dnes medzi nami. Páni, prosím vás, základná otázka, inak dobré ráno. A základná otázka, každý benzínový motor môžeme premeniť na LPG pohon? Áno, v podstate je to tak, takmer každý, je to na 95% motorov, môžeme ho prerobiť a doplniť tam ten LPG pohon. Čiže tú flautu, čo Kvetka na začiatku pískala na nej, tak to je v podstate akože tá časť, to je toto, áno? Presne tak, toto je vstrekovač plynu, dáva sa tu ešte regulátor. A poď kľudne dozadu, ukážem ti. Podstatná vec. Takto ma pohodíš, počúvaj. Dobre, čiže teraz sa pozrieme na nádrž, že kde to vlastne je? Najprv ešte upozorním, že každé auto s LPG pohonom má takéto špeciálne označenie. To prečo? Vybuchuje a preto musí byť označené, alebo čo? Proste, aby bolo označené JAT norma, aby bolo rozpoznateľné. Dobre, ale predsa len, páni, keď už o tom hovoríme, poďme sa pozrieť na tú nádrž. Presne si dávno, ja si pamätám ešte 20 rokov dozadu, že bývali prípady, kedy sa normálne, že tie bomby klasické propambutánové strkali do auta a niekedy sa stalo z času na čas, že to nebolo proste bezpečné. Niekto si to doma na kolene urobil a tak ďalej. Tak. Posunulo sa to ďalej? Tak, tá doba je dávno za nami. Aha. Dneska je to úplne elegantne vyriešené. Nádrž sa inštaluje namiesto rezervného kolesa. Tým pádom vôbec neznižuje nejaký priestor v kufri. Je bezpečná, môžeš kľudne, ľudne, áno, je to bezpečné. Bolo niekoľko testov, je to bezpečnejšie ako nádrž na benzín. Dobre, čiže toto je základné, čiže to, čo kedysi bolo pred tými 20 rokmi a možno aj kvôli tomu niektorí sa toho boja, to už je, to neplatí. To je dávno, tá doba za nami, ten vývoj ide rýchlo dopredu a prispôsobuje sa to motorom a požiadavkám vodičov. Je to absolútne ľahko implementovateľné. Takže otázka toho, že či všetky benzínové motory sme si odpovedali sme si aj na bezpečnosť. Otázka teraz, poďme dopredu, lebo tam sa mi páčili celkom, ako to vyzeralo. Otázka teraz financií, lebo viacerí si hovoria, Ježišmaria, ale dobre, ale však to bude drahé, však oplatí sa mi to vôbec a budem schopný to zaplatiť? Na začiatku treba povedať, že vlastne takéto auto, keď niekto má na LPG pohon, v podstate šetrí a to ušetrenie, čo má, tak môže si zaplatiť aj dovolenku. To proste dneska je také číslo. Aha. V podstate šetrí vlastne trikrát, šetrí peňaženku svoju, hej, to je dôležité, že svoju. Tým, že LPG je o polovicu lacnejší ako benzín, šetrí v podstate motor, je to, nerobia sa tam tie usadeniny a tým pádom predĺžujeme jeho životnosť. No a Deň Zeme je dneska, tak by sme si mali možno pripomenúť, že teda, že toto auto je ekologické, menej CO2 dáva do ovzdušia. No a čo sa týka financií, to je dôležité, vlastne s čím my prichádzame. Pre niekoho môže byť 1000–1200 eur proste veľa. Zhruba plus minus akože v tom za prestavbu. My sme pripravení vlastne prefinancovať to, zaplatiť za toho človeka tú prestavbu na LPG a jedine, čo chceme, aspoň niečo za to, že tú vernosť tým, že čerpá LPG v sieti našich čerpacích staníc. Čiže kvázi je to nejakou formou bezúročnej pôžičky? Je to bezúročná pôžička, ako klasická iná. Dobre, my sme veľmi briefovo o tom rozprávali a samozrejme je to televízia, takže my sme sa pokúsili dať tie základné informácie, ale predsa len konkrétnejšie veci, keď niekto by chcel sa spýtať. Teraz aktuálne prebieha ten bratislavský autosalon. Čisto teoreticky aj tam by som mohol sa... Nech sa páči, pozdravujeme všetkých divákov, všetkých záujemcov na náš autosalon, do nášho stánku. Tam všetky detaily si môžeme povedať, takže všetci ste vítaní. Úplne super. Milí priatelia, ak máte nejaké otázky, ktoré práve teraz vám skrsli v hlave a povedali ste si, OK, LPG, možno je to odpoveď na všetky moje otázky, tak nech sa vám páči, môžete tieto otázky zároveň klásť aj pánom na linke 026 827 4456. A teraz páni, inak pozerám, že vy máte taký pekný úsmev, tak vyceríme sa, dobre? Lebo o zúbkoch sa ideme rozprávať práve teraz. Kveti?